Stále Zdenka ja nič, ja musím posunúť otázku ďalej, lebo... Nie, ja, no že, tak sa opýtaj, že či napríklad spravodajstvo. Ti pomôžem. Áno, tak sa idem pýtať, či naša dáma je moderátorkou v spravodajstve. Áno, je. Ježiš, Miško, ďalej. Či robí Dobre. Napríklad aj ranné noviny. A že či robí aj ranné noviny. Vidíš, aká znôžka otázok sa nám vynára. Áno. Ale táto nebola správna. Výborne. No, hurá, fú, Michal. To som si vydýchla. Ranné noviny nie. No, ukáž sa, frajere. No, a teraz Michal rozmýšľa. Je to dáma, ktorá je, nazvime to, ešte stále čerstvou posilou spravodajského tímu? Ešte stále čerstvou. Prišla z inej spravodajskej televízie? Áno, prišla z inej je televízie. Je jednoznačné. Zoznamovali sme sa v kuchynke na druhom poschodí. Čerstvo, to si taká usmiatá. Čerstvo po jej príchode. To je Lenka Ježová. To je Lenka Ježová, áno. To bolo ľahké. Tak som rada, že si ma spoznal aspoň takto, keďže to naše zoznámenie v kuchynke bolo určite pamätné. Lenka Ježová je naozaj naša, dá sa povedať, že ešte stále čerstvá? Dá sa povedať, lebo ja som nastúpila v auguste, takže som naozaj čerstvo. Ale ja si nepamätám, že či ty si bola predtým, ako si bola v spravodajskej televízii bola, u nás. Bola, či to bola. Je taký návrat? Je to návrat, lebo ja som tu začínala naozaj po škole, keď som vyštudovala masmediálnu komunikáciu, tak som... Ale asi kde si ťa vôbec nepamätám? To som tu bola 4 mesiace, preto. Ja som sa tu zaučala, bola som tu na stáži, aj som vyrábala ale reportáže, ktoré sa aj vysielali, takže som si to vyskúšala už na ostro, ale potom som nejak ma to tak odvialo ku grafike a nakoniec som sa vrátila späť do spravodajstva a zakotvila som, kde som začínala. Teraz si v tej našej 24-ke? Aj 24-ka Jojka. Jojka, aj 24-ka, to znamená, to je naozaj spravodajstvo, aké má byť, čomu sa venuješ teraz. Lebo vydali sme ťa často v parlamente, ale to bola tá iná pozícia. Áno, v 24-ke tak tam aj čítam správy, takže nejakým spôsobom sa snažím aj takúto rovinu si naplňať, nejaké také tie svoje ambície osobné. Okrem toho mám aj reláciu. Analýzy 24 vo štvrtky, tak vtedy moderujem ja, ale striedame sa aj s kolegami. A okrem toho stále ja sa tej politiky nepustím, takže stále ma je vidno aj v tom parlamente, aj na vláde a prenasledujem tých politikov. Ty, keď si bola ešte v spravodajskej televízii, tak ja som ti to hovoril, keď sme sa tak stretli, že som rád pozeral tvoje vystúpenia z parlamentu, lebo to bolo naozaj veľmi profesionálne, veľmi dobre povedané a hovorím si, tejto babi je tam škoda. Tá by mala byť u nás, netrvalo dlho, si u nás. Takže vlastne kvôli tebe, hej, ma oslovili. Ja som to bol, no samozrejme. Len potom som si povedal, keď som videl také videjko, aj som si prečítal všelijaké veci. No, hovorím, k tejto sa nepriblížim, lebo tá má rada bojové umenia, tá má dať dolu dvomi ranami. Vážne? Áno. Aký druh bojový? So zbraňou, takže kobudo. Ja mám také tie díky dve. Ja sa hrám na ninja karutnáčku Rafaelo. To je ten s tou červenou šatkou. Alebo Elektra mala tie nože. Tak s tým ja cvičím asi od nejakých 15, ale od 7 rokov som sa venovala karate, lebo tak ja som z Bratislavy, ja som bývala celý život skoro zastavku od Pentagonu, takže rodičia si povedali, že je úplne ideálne. No ja priamo na Pentagone, tak potom si vymeníme čísla. Takže preto, no. A ty to doma stále trénuješ s tými nožmi? Úplne som nestratila ten švih, ale je pravda, že už tie nechty trochu zavadzajú. Ja som si myslel, že ty si v kuchynke krajaš kolobrant. A ty si tam bola. A ty si tam trénovala. A ty si tam skročil. Ty kokso. Ale ty si také milé dievča, ty samozrejme len sebe. A ja pacifista, samozrejme, to nie, nikomu neublížim. Dobre, tak keď hovorím o milom dievčati, dajme tomu, že si aj veľmi atraktívna žena. Ďakujem. Chlapi by ťa chceli pozvať. A to už je pozor, začiatok kvízu. Lebo odpovede poznám. Na kapustovú alebo držkovú polievku? To je rozhodne. Držkovú by som nezjedla. No, a toto sa chcem pýtať. Absolútne? Absolútne. Dobre, pozor, druhá kvízová otázka. Pozval by ťa na čaj alebo na kávu? Rozhodne čaj. Kávu nepijem. Fakt. Vôbec. Mne to nechutí. Ja som jeden novinár, ktorý naozaj chodí na energetický dlh a potom, keď mi skončí šnúra, ja spím aj 24 hodín. Čo ešte o tebe nevieme? Malujem obrazy. To nevieme. To nevieme. Mm-hmm. Napríklad, to som začala robiť ako psychohygienu. A my by sme ich niekde mohli vidieť? Zatiaľ tak skôr pre seba alebo pre svojich známych malujem, ale tak uvidím, lebo začal ma to baviť. Ja som to začala robiť ako takú psychohygienu, lebo fakt, že trávim veľa času s politikmi, takže potrebujem nejak tak premostiť. Takže malujte na steny. A nekreslíš si politikov? Nie, radšej abstrakty. Tak ako, politikov mám dosť. Hej. Ale keď niektorí ľudia pozerali tie moje obraz, tak hovoria, že to je taký chaos. Ja, že no tak ako aj v parlamente, takže...
Dobre, máš nejaké zaujímavé veci, vtipné veci, ktoré sa ti stali buď v parlamente, alebo v rámci nejakého vysielania nášho? No, čo sa týka parlamentu, tak mne celkom príde vtipné to, že za mnou tam behali poslanci sa ma pýtať, že prosím vás, čo rokujeme v parlamente. Nie. Oni sa pýtali teba, že? Oni sa mňa pýtali, lebo oni nevedeli, tak som im povedala, že rýchlo utekajte dovnútra, pretože akurát idete do rozpravy vy. Takže takéto veci sa vidie u celkom aj často. Ako, ja viem, že to je asi také obrazné, ako to vyzerá. Cítime lepšie, ako sa hovorí. Cítite sa, že ste v dobrých rukách, že? Tak buď v parlamente, alebo niekde na žinienke s nožmi, alebo na obrazovkách televízie. Joj. Áno. Budeme sa veľmi tešiť. Lenka Ježová. Ďakujeme veľmi pekne. Štandardne. Po štvrtom kole ohlasujeme, oznamujeme záver. Nerobíme to radi, ale o to radšej zasa o týždeň vyjdem sem na toto pódium, aby som vás privítal. Želám vám krásny večer. Ďakujeme za priazeň. Ja si predstavujem Vlada doma na tom pódiu na štedrý večer napríklad. Dnes k štedrovečernému stolu prisadli. Indícia mojej ženy znie kapor. Nie, to je pri tom, že že čo navarili, tak dávam indíciu. Hej, to ja tak doma robím a neuhadli doteraz. Je také pódium, kúp si to, je to sranda. Dobre som predpokladal, že ste neboli na púti ešte. Ja som bol v Levoči. A to si bol na kšefte hrať. Tak vieš, neboli na púti. Ja som... Nie, bol som tam normálne. Bol som, lebo keď zoberiem tento, tak je to v podstate púť. Aj nás oslovovali, že sme pútnici vlastne.